Met a som tu spoločne S Chrisom. Takže toto je naša tretia informačka. Tuto prvé by sme vám chceli povedať o tom, teda, že ako sa to bude vyvíjať ďalej. Už máme práve, máme natočené jedno video, no práve ho mám v počítači, musíme niekedy zostrihať a dať na YouTube. A ja mám natočené druhé video. Ktoré tiež musí zostrihať a dať na YouTube. A tiež by sme vám chceli oznámiť, že občas budeme natáčať tak, že natočíme spolu obidva jedno video a občas budeme natáčať tak, že ja natočím niečo, Chris natočí niečo a že budeme natáčať občas aj každý sám. A takto bude väčšinou, že ja budem natáčať väčšinou takéto akčné hry, strieľačky a tak ďalej a Chris ostatné. Minecraft a takéto veci. Hej, a možno, že v blízkej dobe vyjde Goat Simulator, pretože som si už konečne ho stiahol a funguje mi, takže možno, že za kratšiu dobu už vyjde. No. No, tak. To- Napadá čo niečo, čo by sme ešte chceli povedať? Nie, že iba v blízkej dobe vidie ten Goat Simulator, Minecraft a Free Fall. A to je všetko. Hej, a možno takéto, akože Counter-Strike vyjde, Mafia vyjde, Odo mňa vyjde možno také Call of Duty multiplayer. Battlefield. No dobre. Tak toto by bol koniec našej informačky. Tak sa majte. Ale ešte ma napadlo. No. Chris, nechceli sme náhodou natáčať aj niečo také, že možno natočíme tutoriál, ako vložiť do Minecraftu mod alebo skin. No tak to natočíme, ale dneska neviem. Viem, ale bavíme sa o všeobecnosti, čo sa bude diať v blízkej budúcnosti. No tak to áno. A cez prázdniny možno vyjde viacej tých videí, keďže Chris pôjde po mne, ja pôjdem k nemu. Hej. No. A pri príležitosti, keď pôjdem napríklad jak u Chrisovi, môžeme urobiť, ak ste videli video od Exploideta Coca-Cola Rocket, tak možno môžeme urobiť niečo podobné. Hej. Takže toto by bol koniec našej informačky, tak sa majte. Tak sa majte. Čau. Čau.